Montáž elektrického pohonu začneme upevnením stojana na samotný pohon. Ten primontujeme 2 skrutkami a priloženým náradím alebo akuvrtačkou. Takto namontovaný stojan plní svoju funkciu a vy môžete pohon bezpečne nechať odstavený a pripravený na opätovné pripojenie. Aretačná páčka slúži na uzamknutie otáčania riadenia, vďaka čomu pohodlne zabezpečíme pohon na stojane voči pádu. V polohe D je volant uvoľnený, v polohe P je uzamknutý. Svetlu nastavíme správny sklon a dotiahneme skrutku. Svetlo nastavujeme ideálne už na pripevnenom pohone k vozíku. Volant pripevníme k osi pohonu stredovou skrutkou. Ten následne nastavíme na nami požadovaný uhol a utiahneme náradím. Sklon nastavujeme približne v takej výškovej pozícii, v akej budeme sedieť na vozíku. Brzdy a všetky ostatné komponenty nastavíme tak, aby nám pri jazde nič neprekážalo. Ďalším krokom je namontovanie páčky na odpájanie pohonu od háku. Opäť upevníme skrutku náradím alebo akuvrtačkou. Brzdové lanko pripevníme na pravej aj ľavej strane tak, ako je znázornené vo videu. Lanko nastavíme a utiahneme aj na spodnom konci. Skrutky upevníme imbusovým kľúčom. Napojíme kábel ovládania podľa farebného prevedenia. Káble spájame v rovnakej farebnej variácii. Teda zelený so zeleným a červený s červeným. Teraz vieme otestovať správne napojenie ovládania. Zapneme pohon, pridáme a uberieme rýchlosť. Zobrazíme panel informácií alebo zapneme svetlo. Pohon je dodávaný s textilným krytom. Okrem vizuálnej funkcie má tento kryt aj bezpečnostnú funkciu, napríklad proti jemnému dažďu. Nakoniec založíme držiak na mobilný telefón. Ten pripevníme práve na stredovú časť volantu, tak ako je znázornené vo videu. Postup zapojenia pohonu k vozíku. Tento postup začneme s kompletizovaním svoriek uchytenia k vozíku. Napojíme kovový valček a zaskrutkujeme. Svorky prichytíme na držiak. Upevníme ich kovovými kolíčkami. Následne vieme nastaviť šírku rozpätia držiaku podľa typu vozíka. Nastavením rozpätia vieme pripnúť pohon takmer k akémukoľvek typu vozíka. Pohon je vhodný na mechanické a aktívne vozíky. Hák upneme takým spôsobom, ako je znázornené vo videu. Páčka háku smeruje dole a zatlačením upneme k osi. Posuvný držiak nastavíme na akúkoľvek šírku vozíka. Upíname ho len na pevnú konštrukciu vozíkov. Hák pripevníme na upnutú konštrukciu. Výška vrchnej časti háku od zeme je približne 40 cm. Pri mechanických vozíkoch napojíme opierky nôh. Takto napojený mechanizmus nie je potrebné dávať dole. V prípade, že vozík chceme zložiť, konštrukciu musíme odmontovať. Priame napojenie pohonu na hák je jednoduché a rýchle. Pohon nasunieme na hák a vytlačíme smerom pred nás, kedy sa pohon zasekne a zacvakne.
Ak máme problém s napojením háku a nechce sa prichytiť k pohonu, vieme ho čiastočne nastaviť skrutkou, ktorá hák pritiahne a problém sa odstráni. Odopnutie háku vykonáme zatlačením páčky na riadidlách, zatlačením od seba a uvoľnením tlaku na pohon. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.